Medzinárodný časopis La Ondo de Esperanto už od roku 1998 vyhlasuje anketu Esperantista roka. Komisia zložená zo svetovo uznávaných osobností každý rok vyberie jedného z kandidátov, ktorý sa podľa nej najviac zaslúžil o rozvoj Esperanta vo svete veľmi populárneho medzinárodného jazyka. Minulý rok zvolila spomedzi 21 kandidátov 33-ročného Petra Baláža z Partizánskeho. Zaujímalo nás, aké atribúty rozhodli pri výbere hodnotiacej komisie. Tak to boli veci, ktoré sa viazali teda s mojimi aktivitami ohľadom Esperanta, napríklad organizovanie podujatí medzinárodných na Slovensku, ako je napríklad Letná škola Esperanta alebo vedecké sympózium v Modre, ktoré sa koná každý druhý rok. Okrem toho vydavateľská činnosť, ktorú realizujeme ohľadom rôznych našich projektov, internetové projekty, ktoré fungujú a ktoré teda z časti koordinujem ako koordinátor aj občianskeho združenia. Najväčší z nich, v podstate najdôležitejší, je learno.net, ktorý je v podstate najväčším webom na výučbu Esperanta na Slovensku a vo svete, ktorý funguje v 35 jazykoch. Okrem toho to boli aj iné aktivity, ako napríklad práve aktivizovanie vlastne mladých ľudí, dobrovoľníkov na rôzne takéto projekty. Peter Baláž je koordinátorom medzinárodného občianskeho združenia Edukácia a internet, ktoré sídli v Partizánskom. Vďaka jeho aktivitám sa v meste vystriedalo aj viacero zahraničných stážistov. V uplynulých dňoch navštívil Partizánske aj mladý Američan John Bauer s priateľkou z Číny. Ako zhodnotil svoj pobyt a čo ho v meste zaujalo najviac, nám prezradil krátko pred svojím odchodom. Dobrý deň, Partizánske. Ja som vlastne nevedel nič o vašom meste, nevedel som, že vôbec existuje. Každopádne bola to pre mňa zaujímavá skúsenosť, najmä preto, že som nemal žiadne očakávania. Nastúpil som do autobusu a vystúpil vo vašom meste a začal tu stážovať. Ale hodnotím to pozitívne. Spoznal som novú kultúru, novú krajinu, v ktorej som nikdy predtým nebol. Vlastne som predtým nemal žiadnu šancu dostať sa do východnej Európy. Popravde, tieto východoeurópske štáty som ani nepoznal. Ale naozaj sa mi to tu páči. Predovšetkým práca so zaujímavým človekom s Petrom, ktorý bol navyše vyhlásený za esperantistu roka. John, ktorý momentálne študuje vo Francúzsku odbor jazyky a medzinárodný obchod, sa o Partizánskom vyjadril ako o šarmantnom mestečku. Slovensko považuje vo všeobecnosti za pokojnú, no veľmi zaujímavú a na históriu bohatú krajinu.